Na ráno na 7 hodiny 30 minúty do Šiďanskej gymnázii rušajú 120 a stredne techničnej školy 150 škoľárov peršej klasy. U tej školy dneska zakončený úpis škoľárov 2., 3. i 4. klasy po popravných ispitoch. Samým úpisom stredňoškolcov do škôloch u svojim hrodu odnosno obštiny do sušedných obštinoch toho roku budú putovať menej od 50 škoľárov, co menej jak prešlého roku i olehčanie rodičom. A u 5 osnovných škôloch do peršej klasy upísané 293 škoľáre. Na jutro od 13 hodín za nich budú otrimaní i okremní programy. Dneška u predškolskej ustanovi otrimaní skacky so rodičami či od deti perší raz upísaní do tej ustanovi, a mesta bolo za vece od 500 predškolcoch.